Končí sa posledný deň roka 2022 a priestranstvo pod Skalkou v Liptovskom Hrádku sa v tejto chvíli zaplňa návštevníkmi, ktorí sa rozhodli na tomto tradičnom mieste mestských osláv privítať nový rok 2023 vo veselej spoločnosti. Pracovníci technických služieb upravili priestor tak, aby návštevníci nepociťovali na túto dobu neobvyklú absenciu snehovej pokrývky. Zimnú atmosféru vytvárajú aj menšie vatry, hodne rozmiestnené v priestore pred tribúnou. Chlad je celkom znesiteľný, ale každému dobre padne pohár teplého čaju s kvapkou rumu, alebo aj bez rumu, ktorý zdarma ponúkajú pracovničky odboru kultúry Mestského úradu. Nechýba ani hlasná zvuková kulisa reprodukovanej hudby. Zhruba teda 45 minút roku 2022. Ešte raz príjemný, krásny večer tu pod Skalkou. Priestranstvo sa postupne zaplňa, stúpa aj nálada. Niektorí nedočkavci si už odpálili aj svoje súkromné ohňostroje. Blíži sa polnoc, treba zapáliť hlavnú vatru. Poslednú minútu končiaceho sa roka využíva prvý muž mesta na stručný príhovor. Ďakujem pekne, dobrý večer. Ja som veľmi rád, že sa tu nás stretávame pod Skalkou po dvoch rokoch. Po dvoch rokoch, zapríčinené COVID krízou, chcel by som poďakovať všetko to, čo ste spravili pre rodinu, pre mesto, pre spoločnosť v tom minulom, za chvíľočku končiacom sa roku, a dovolte mi zažalať nám všetkým, vašim rodinným príslušníkom a vlastne všetkým ľuďom dobrej vôle. Hlavne pevné zdravie, veľa dobrých nápadov a dobrých rozhodnutí a hlavne nech sa nám ten rok, ktorý teraz prichádza, vydarí. Ďakujem pekne. Dámy a páni, takže posledná minútka. 4, 3, 2, 1. Áno, sú tu prvé sekundy a minúty nového roka 2023. Samozrejme, nechýbajú ani svetelné či zvukové efekty, dokonca viacerých ohňostrojov. Spoločné vítanie nového roka po dvojročnej covidovej prestávke sa zrejme vydarilo k spokojnosti všetkých účastníkov. Kiež by sa nám takto vydaril vo všetkých smeroch aj celý rok 2023. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.